Kto sleduje svet kulturistiky a fitness, určite počul meno Dušan Ľubek. Dušan Ľubek je nielen môj veľmi dobrý kamarát, ale pripomeniem, je to bývalý veľmi, veľmi úspešný pretekár. Je to aj úspešný trenér. Navyše je to človek, ktorý sa zaoberá doplnkami výživy a pôsobí v rámci SAKFST ako jeden zo sponzorov. Dušan, ahoj, zdravím ťa. Ahoj, Igor. Teraz netuším, si sponzorom aj pre nové vedenie SAKFST, alebo to sponzorstvo, tá tvoja podpora padla s odchodom toho starého vedenia? Vieš čo, tak ostal som pri tom sponzorstve, lebo v tej asociácii kulturistiky, fitness a silového trojboja prakticky som od roku 2004. Uh-huh. Takže sme to nejak ako neprerušovali, už aj z toho hľadiska, že rôzne súťaže, ktoré sú v rámci Slovenska, či sú to majstrovstvá Slovenska, mužov, juniorov, čo sa týka kulturistiky, tatranský pohár, tak som vlastne každý rok nepretržite od toho roku 2004 sponzorom aj súťaží. Skvelé. Okrem toho, nielen, že si sponzorom, ale viem, že si aj úspešným organizátorom. Ja vyzdvihnem juniorské majstrovstvá Slovenska v Hnušti. No, úprimne povedané, bol som sklamaný, že minulého roku si v Hnušti Slovensko juniorov nerobil. Čo sa stalo, Dušan? Tak už som potreboval si natiť pauzu. Hej. Išli sme 3 ročníky po sebe. A sám dobre vieš, že si začal organizovať takisto nejaké súťaže, že keď prejdeš 2, 3, 4 ročníkmi, tak už si potrebuješ dať nejaký oddych. Je to proste vyčerpávajúce, lebo na takú súťaž, keď chceš dobre zorganizovať, sa musíš pripravovať minimálne 3-4 mesiace dopredu. Musíš zabezpečiť nejaké sponzorské príspevky, ceny a rôzne organizačné veci okolo súťaži, tak dosť to bolo už také vyčerpávajúce, tak sme si povedali, že si dáme pauzu. Ale už budúci rok 2018 by sme chceli poriadať majstrovstvá Slovenska v kulturistike mužov. Výborné. Alebo znovu majstrovstvá Slovenska juniorov, bikini fitness, juniori kulturistika, klasická kulturistika, po prípade ešte do toho masters. Takže sa vraciame po dvojročnej pauze s tým, že nejaké 2 ročníky zase pôjdeme po sebe. Výborne, to je veľmi dobrá informácia, teším sa. Platí to, čo som ti povedal pred tými 3 rokmi alebo 4 rokmi. Ak budeš čokoľvek potrebovať, tak Islab ťa podporí. V podstate my podporujeme každého organizátora súťaže na Slovensku z toho dôvodu, že ako si povedal, zorganizovať súťaž na Slovensku je veľmi, veľmi ťažké a každý organizátor si zaslúži našu podporu a úctu. Okrem toho však viem, že chceš sa angažovať v SAKFST už aj ako tréner. Tak je to v podstate pravda, lebo ja vlastne tú kulturistiku robím od roku 1979. Uh-huh. Začal som s pretekaním v tom roku, ukončil som svoju športovú kariéru v roku 1992. A vlastne od tej doby, od toho roku, spolupracujem vlastne, predtým som ešte spolupracoval takým spôsobom, že som sa zúčastňoval súťaží a vlastne som tie súťaže takisto aj sponzoroval. Ale potom od toho roku 2004 som aktívne, nepretržite, jeden zo sponzorov asociácie kulturistiky. Takže podal som si vlastne prihlášku na asistenta, hovorím na asistenta trénera reprezentácie, nakoľko ako bývalý kulturista som dosiahol pomerne dobré výsledky a ako jeden z mála kulturistov, terajších kulturistov, som bol ešte reprezentant bývalého Československa. Bol som trikrát majstrom Slovenska, bol som vicemajster Československa, majster Československa. Bol som v reprezentácii Československa, štartoval som na majstrovstvách Európy, na majstrovstvách sveta, dokonca kde sa môžem popíšiť tým, že Ronnie Coleman v tom 91. v Katovicách, čo si istotne pamätáš, keď bol majster sveta, dostal podpísať profesionálnu zmluvu. Takisto som vyhral nejaké preteky v roku 89 ako reprezentant Československa. Nemecký pohár som vyhral v Greifswalde, vyhral som rakúsky pohár v St. Peltene v roku 1990. Vychoval som spústu dorastencov, spústu juniorov. Mal som v reprezentácii nielen Adama Cibulu, hej, čo je legendárny kulturista, ktorý sa stal 5-násobným majstrom Európy. Získal 2-krát bronz na majstrovstvách sveta, a to podotýkam, to Adama Cibulu od roku 1993 bolo treba na súťaže pripravovať. To nebola len tak práca, ako hej, že dnešní tréneri sa s niekým zídu a niečo niekomu povedia.
a zase sa zídu o 2 mesiace alebo o mesiac. Ale to bola nepretržitá dennodenná práca. Však e-Zlab aj vaša redakcia bola niekoľkokrát hnúšti na návšteve. Hej, tak ste sa mohli sami presvedčiť, akým spôsobom prebieha príprava. To, čo som napísal, hej, to sa všetko muselo dodržiavať a na Adama som musel dávať veľký pozor. Mám momentálne ďalšieho reprezentanta v kategórii do 70 kg Jakuba Prokopa, s ktorým sme boli aj v minule na zraze reprezentácia. Tých pretekárov by som mohol menovať, ale stačí aspoň vymenovať niečo. Dušan, úprimne povedané, netuším, že či výberové konanie je aj na asistentov. Určite viem, že na pozíciu reprezentačného trénera. Prečo si nedal žiadosť na reprezentačného trénera, ale prečo si zvolil asistenta? Nechcel som hej, do toho ísť, lebo v podstate neovládam, ja to priznám, neovládam anglický jazyk. Takže to bol jediný dôvod. Čo očakávaš od tejto žiadosti? Z toho dôvodu, že pravidlá, ak si dobre spomínam, boli také, že trebalo do 31. marca preposlať životopis a žiadosť. Ak sa nemýlim, okrem teba, výberového konania by sa mal zúčastniť aj Jožko Piri. Výberového konania údajne by sa mal zúčastniť aj Korpáš. A 100% viem, že aj Antovská. Antovská bude kandidovať na post reprezentačnej trenérky žien. Čo ty osobne očakávaš od toho výberového konania? Mali by akože nejak zhodnotiť každého jednotlivca, kto čo dosiahol v minulosti. Ty sa vlastne dostávaš do konfliktu priamo s Rolandom Brosmanom, lebo asistentom reprezentačného trénera je aktuálne Roland. Nemáš pocit, že vlastne tým, že kandiduješ na jeho post s jeho oponentom, dôjde k nejakému zhoršeniu vašich osobných vzťahov? A tak ja si akože nemyslím, ja to všetko nechám na tú výberovú komisiu, hej, nech vlastne oni zvážia, hej, že koho vlastne vyberú. A čo sa týka akože Brosmana, nemám proti nemu akože nič, ale vieš, ako je to dosť také, že prídu dneska ľudia, hej, ktorí začnú pretekať pomaly, že nie po 50-ke, vieš ako. Uh-huh. A zrazu sa dostávajú do rôznych pozícií v našej asociácii. Hej, to bolo viacej takých ľudí. Jednoducho povedané, trúfa si na tento post a veríš, že máš čo sa federácie SAKFS ponúknuť, tak? Ja si myslím, že hej. V prípade, že nebudeš vybraný, lebo vlastne výberové konanie je o tom, že úzka skupina ľudí bude rozhodovať o vhodnosti, nevhodnosti toho kandidáta, nezanevrieš na SAKFS a platí to, čo si vlastne povedal. Nie, v žiadnom prípade na to nezanevriem a bohužiaľ taká komisia, aká bude, hej, budem to rešpektovať a budem rešpektovať aj toho, koho vyberú. Rozumiem. V každom prípade, ja som rád, že si dal nám tento rozhovor. Úprimne povedané, poznám ťa ako férového človeka, to znamená, že viem si ťa predstaviť nielen na tejto pozícii, ale aj na iných pozíciách v rámci SAKFST. Máme tu nové vedenie, uvidíme, ako dopadne to výberové konanie. V každom prípade držím palce, prajem všetko dobré a ďakujem za rozhovor. Dobre, ďakujem aj ja.